venujem sa téme moci, zneužitiu moci, kontrole, potom je to téma prázdnoty, kedysi to bola téma obete alebo obetí, že to sú moje témy, ktoré paralelne rozvíja. No, to bola téma vlastne takého anonymného chlapca, možného budúceho vodcu, ktorý možno zneužije svoju funkciu. Tuto je využitá taká technika, že ja vlastne vychádzam z toho fontu fotografického, že tam pod tým je vlastne použitý ten print. No, toto je nejaká cesta do kopca. Príma to ako tlač nejaký, hej, že... Áno, tlač fotografie na platno. Tak. Aj toto máš odprintované, alebo to je čisto maľba? Aj tu je ten print, ten print. To oko je hneď vidieť. Mm-hmm. Aj tá časť nosa je hneď vidieť, že... No toto bola... To je prvé ja. A ty to vlastne ako keby týmto vodou rozpiješ tú originálnu fotku, nie? No, ja ju naruším, presne tak. Ja ju naruším. Máš narušených oných ľudí tam. Pomalujem si ju, alebo architektúru naruším. A pomalujem si ju, potom tú fotku skenujem a dám si ju vytlačiť už v akej veľkosti chcem na platno. No a potom znovu do nej mám. Tieto podkrovia, tak tie sú kláštora Hieronymitánov v Štiavnických baniach.